Dnes sa ideme pýtať, či prešovskí študenti ostanú v Prešove. Čo študuješ? Predškolskú a elementárnu pedagogiku. Politológiu. Na gymku 5 ročnom. Som na gymnáziu. Základnú školu. Som na gymnáziu, takže kvázi všetko. Momentálne som na gymnázium bilingválnom gymnáziu. Čo študujem? Akože gymnáziu, to je odpoveď. No, gymnáziu. A plánuješ v tomto odbore ďalej študovať alebo ďalej pracovať v tomto odbore? Určite plánujem, inak by som to neštudoval. Čo plánuješ ďalej študovať? Ekonómiu a biznis. Ja by som chcela študovať geológiu, respektíve nejaké zemné vedy. Niečo v oblasti farmácie. Neviem sama ešte, ale asi učiteľstvo. A kde plánuješ na strednú ísť? Na umeleckú. A plánuješ to študovať alebo pracovať v Prešove? Určite plánujem to študovať v Prešove, keďže sú tu výborné podmienky. To ešte je vo hviezdach. Ale chcela by si? Asi áno. Rozmýšľam nad tým, ale skôr asi v zahraničí. Nie. A chcela by si pracovať potom v Prešove? Asi skôr nie. Plánujem to študovať asi najskôr v Prahe. Asi skôr nie. Nie. A prečo? Myslím si, že prešovská farmácia nie je veľmi rozvinutá na našej univerzite. A potom, keď odídeš na tú strednú alebo vysokú, plánuješ sa Prešova naspäť vrátiť? Určite hej.